Ahojte, ja som Tinka a dnešné video bude sketch o Instagrame. Skúsim vám to nejako rýchlo vysvetliť, aby som to príliš neobkecavala. Takže ja osobne dosť Instagram kritizujem, aj keď mám účet na Instagrame. Takže ak ma nesleduješ, tak to určite naprav, tu je môj Instagram. A to hlavne z toho dôvodu, že sa mi nepáči pár vecí, čo všetci ľudia, ktorí majú Instagram, robia. A to som teraz aj použila v tejto krátkej sketchi. Tak poďme na to! Toto je dobrá fotka, dívaj sa, toto dám na Instagram. Nie, pozri sa, alebo táto, tu vyzeráš úplne ako Janošík. Ale nie, veď to je dobrá fotka. Môžeme dať na Instagram, prosím? Nie, nemôžeš. To vyzerá super, vyzeráš tam dobre. Dobre tam vyzeráme. Nie, hrozne tam. A ty ešte lepšie. Nie, hrozne. Proste úžasná fotka, dám ju na Instagram, pa. Na záver by som vám chcela povedať ešte jednu vec na zamyslenie. Instagram je sociálna sieť, na ktorej sa každý človek snaží prezentovať v tom najlepšom svetle, pridáva tam tie najkrajšie fotky na svete, najkrajších seba samých. A častokrát to až príliš prikrášľuje, že vôbec taký v skutočnosti není, ale ten Instagram tomu dodá taký šmrnc, že každý z neho pomaly odpadáva. Všetci tam pridávame len také dobré veci, ale častokrát si neuvedomujem, že to môže niekomu ubližiť. Teraz si poviete, že to čo povedala, to je blbosť. Ako môže ubližiť to, že ja pridám nejakú fotku na Instagram? Tak ja vám to vysvetlím. Predstavte si nejakého človeka, ktorý mal práve zlý deň, je smutný a dajme tomu, že má depku. Tak ide na Instagram, scrolluje a vidí samé pozitívne fotky, akí sú všetci jeho priatelia na Instagrame šťastní, aké majú dokonalé životy a to vtedy v tom človeku vyvolá veľkú frustráciu, že druhí sú šťastní a on nie je a cíti sa potom ešte horšie. A preto si myslím, že niektoré veci na Instagram nepatria a lepšie je sa podeliť s nimi, so svojimi naozajstnými skutočnými kamarátami z očí do očí, ako cez nejakú sociálnu sieť, lebo to môže vyvolať len závisť a rôzne zlé veci. Na čo dievčatá potrebujú svoje postavy a tela vystavovať na nejakej sociálnej sieti? Tvrdia aj hociakých statusoch, že cvičenia ich bavia, že to robia pre seba. Však keď cvičíš, tak cvičíš preto, aby si bol ty šťastný a nie aby boli šťastní druhí, hlavne nadržaní chlapci však. Ak so mnou súhlasíte, určite zanechajte like a ak ma ešte neodoberáte, tak určite mi dajte odber a do komentára mi môžete napísať nejaký svoj názor na toto celé, čo som ja rozprávala. Tak ja sa na vás teším ešte u ďalšieho videjka a majte sa krásne. Ahoj!